Nachádzame sa niekde. Ešte nevieme úplne kde, ale to je jedno, pretože sme sa museli ísť skryť pred slnkom do tieňa. A toto je pozadie. Túto horu dneska vyšlapeme. Je strašne teplo, takže sa veľmi tešíme. A už sme vyčerpaní, pretože prvá skúška jazdy na bicykli dopadla dobre, ale samozrejme, že sú to stresy. Takže ešte chvíľka oddychu a ideme sa tu popozerať ďalej. Tak máme na výber, či najprv 1260 schodov alebo iba 180 a rozhodli sme sa, že ideme najprv sem ako rozcvičku, takže čaká na Tiger Hand Cave, Tunnel Cave, Lord Cave a Eel Cave. Wonderland, tak ideme. Tam ide Marcel do nejakej veľkej tmy sa pozrieť, čo tam je. Aha, tak to je dobré. Potom tu je ďalšia tma. Tu je ďalšia tma, je tu strašne ticho. Big Tree má obrovský koreň a tam končí. Takže už je asi nie až tak big. Mečánky a kiwi, ale nikde nemá vchod. Takže si myslíme, že bola pod touto haldou skalísk, ale je zavalená. A teraz hrmí, takže zdrháme. Tu sú domčeky. Ani nevidno vrch tej skaly. Započali sme cestu 1700 alebo 1800 krokov. Vidím, že nado mnou niekto ide, to je jedno. A strašne sú strmé a treba si uvedomiť, že tu je 30 stupňov, ale dýchať sa tu fakt nedá. To je podľa mňa takých 36 reálne, takže ísť hore kopcom strašne strmými schodami a bez kyslíka. No ja to pôjdem asi veľmi dlho, lebo už nevládzem a je mi zle. Ešte si nie sme ani v polke, ale ja musím za každým sedieť, lebo je to strašne ťažké, hrozne mi bije srdce. A ešte do toho je veľmi zlé počasie, takže proste celé zle nevládzem. Tak to pri ňom vyzerám ja. Tu mi tečie, celé čelo mi tečie. Wow, to ani neviem. A ani nepršalo. To som čisto ja. No ja sa asi smejem, lebo má celkom pekný výhľad. Ale teda tieto schody ešte nekončíme pomoc. Tak Lenka je KO tesne pred vrcholom, takže odtiaľto to bude Marcelov vlog. A ani Marcel nevie, či sa ešte hore dostane, takže prvá obeť. Ešte musím niečo vytesať krížik, zasadiť a s Bohom Lenuška, bol to dobrý kanál. Pa. Vyšlapali sme to hore. Výhľady nádherné, keď tam vzadu prší. Kriste, to bolo náročné.
Zase je to obrovská socha, ale nevidno to takto. Budhova šlapa je vraj toto. A vedľa neho niekto leží. Tak je to veľké, hej, akože tak to je to proti mojej nohe, takže je to dosť veľká šlapa. Tam má Budha aspoň hlavu. Tuto. Vidno, aké je to strmé. Že až tam niekde sú ľudia. Fakt je to strmé. Tak toto vyzerá, keď zleziete dole a nemáte veľa prestávok, len jednu. Neviem ani, či to vidno, že je to horšie. Wow. Akože vyzerám geniálne stále. Podotýkam, nepršalo toto všetko. Som si vypotila sama. Neviem ako. Tam to hore je. Ani to nevidno. Fuj, toto bolo odporné. Už nikdy viacej. Tam máme nakúpené zásoby, lebo... Aj som vám chcela povedať, že nechápem, ako je to Tiger Cave, ale tuto je budova a tuto už je cave, takže sme v Tiger Cave. Ale Tiger ešte zatiaľ tu není. Tento vyzerá, že mu to není príjemné, že musí toho Budhu držať. Niekto mu robil srdiečko s prachom, a toho asi nečistia. A tu je vlastne ďalší a ďalší a ďalší. Tento vidí, že to tu odsudzujem. No čo si tu, keď sa ti to tu nepáči? Kliatba na teba. Prichystaný ísť ďalej. Pápa, ty svinstvo. Už sem nechcem nikdy dojsť. Mačinka. Kosí, krásnočka. A tu sú ich plné stoličky. Tak dostali sme chicken curry soup. A ja som si dala nejaký šalát, zabudla som, ale je v ananáse. A s takýmto výhľadom. Tak to bude určite chutiť dobre. Akurát začalo pršať, takže sme si tu dali ešte jeden kokos. Tak čakáme, kým to prejde. Ale akože už to vyzerá pekne, ale prší. A kvôli tomu sme sa aj presadili, ale wow, tie výhľady sú stále nádherné, no. Dúha, taká slabúčka. Teta nás poslala pozrieť sa na nejaký view. To vyzerá, že sme v ich záhrade. A tu sú zrovna za stromom, ale krásne kopce. A tu už zapadá slniečko. Idem pešo a sama, pretože tu je strašne zlý terén a ja som sa bála ísť hore. Nie to ešte teraz dole kopcom, navyše pršalo, takže sa fakt bojím, že sa to bude šmíkať. A ako sme išli hore,
Tak. Už ide aj Marcel. Ako sme išli hore, tak volant vlastne nás tak drgloval. Hello! Ešte musíš ísť asi nižšie, ešte sa bojím stále, toto je strašné. Ukážem vám tú cestu. No. A tu niekde ešte bude ďalší kopec, ktorý ja prosím pekne rozhodne nechcem ísť na motorke, lebo sa bojím. Ja som nastúpila! Ja sa bojím. Už je skoro tma, takže veľmi nestíhame ten výhľad, čo sme chceli, ale niekam sme sa dostali a aspoň cestou boli fakt, že nádherné výhľady a veľmi pekný západ, takže ja. Máme potom, si sme boli natankovať a požičanie auta bolo 200 alebo 250 bahtov, čo sú nejakých 7-8 eur. A na tankovanie ja som sa bála, že dúfam, že máme ešte dosť hotovosti, pretože potrebujete dať 3000 zálohu, ak tu nechcete nechať pasport vlastne u nich, čož vám potom môžu robiť nepríjemnosti, takže radšej sme si vybrali variantu, že im necháme zálohu 3000. Ale tým pádom som sa bála, že nebudeme mať hotovosť na to natankovanie a nakoniec tankovanie bolo 81 bahtov, čo je pod 3 eurá. A to je za celý deň extrémne málo. Čo si kúpil? Večernú odmenu. Večerná odmena. Škoda, že to posledné sme nestihli. Tam nám už potom povedal, že až zajtra, čož zajtra sa u nás nekoná. Ale nevadí, no. Každopádne nám hovoria, že môžeme ísť k ním. Každopádne neodporúčam. Za mňa tam ten Buddha hore, to bola strašná strata času. A akože nebolo to škaredé, samozrejme, že nie. Nestalo to za to, akože hodinu sme šlapali tam, dole 20 minút, ale tá hodina hore bola, fakt to bolo veľmi zlé, veľmi zlé, čiže ak idete na dovolenku, tak si ju neničte proste niečím takým, že by ste išli hen tak vysoko. To je strašne zabitý čas. Na dovolenke si treba oddychnúť. Hento bol zabijak. Dobre, už asi končím. Myslím, že som povedala všetko, čo som chcela. Takže ideme oddychovať. Ale bol to akože pekný deň. Tá motorka stála za to, no to som rada, že vieme, lebo to bolo strašne super. Ja som teda neišla na motorke, pretože som sa bála. Hej, ja som sa dosť bála. Ale tak čo už. Hlavne, že sme to vyšli živí a zdraví, to je dôležité. Zajtra nás čaká výlet, dokonca 9-hodinový. Ideme sem a na ďalšie ostrovy, čo sú za tým. A už o 6 ráno nás bere niečo. Potom pôjdeme loďkou a musíme strašne skoro vstávať, tak to sa neteším. Dnes ináč bolo celý deň zatiahnuté, takže keby tak bolo zajtra, bolo by to super. Ale zatiaľ ukazuje, že zajtra má celý deň pršať, takže som zvedavá, ako to nakoniec vypáli. Veľmi dúfam, lebo niekedy to počasie není rovnaké, ako ukazuje predpoveď, tak strašne dúfam, že zrovna zajtra sa to nesplní. Nachádzame sa na našej prvej zastávke. Pozerám, že zrovna tu sú loďky. Tu je more. Tu je krásny kopec. Tak ideme sa pozrieť, ako to tu vyzerá.
Ideme sa naraňajkovať, ale všade je to tu nádherné. One, two, three. Aby sme videli, že toto sú early birds, hej, akože všetko, že ľudia, ktorí prišli skoro po celej pláži. Zákaz plávania. Chudáko má veľmi veľa roboty. Ľudia, počúvajte, keď sa nemá plávať, tak sa nemá plávať, nie? Nachádzame sa na Bamboo Islande a už to nevyzerá dobre veľmi, takže ach jaj. A tam sú vraj aj korále a potom niekde inde vraj nie sú. A tak toto vyzerá. Tam niekde vzadu je asi druhá pláž a tam sa dá vraj už len plávať, že tam už nie sú korály, takže to už je nič moc. No a tu je tá hrozné počasie, takže blíži sa to, no. Tak, to je celkom šikmý dom. Toto je tá druhá pláž, kde sa môže plávať, ale nie sú tam korály, tak sa tam nešnorchluje. Inak ten piesok je fantastický, je strašne jemný, je to super. Točíš? No, si mi ho dal preč. Chudáčik, jak sa zlákol. Už ťa dáme dole, neboj. Ideš dole. On potom pozerá tie očka. Má úplne také, že... Tak, pápa, maj pekný život. Aj sa chceš pohnúť? Teraz asi nie, že si vystrašený. A máš krásnu mušlu. Takže si fešák. Akurát sme prišli, sme si naložili obed a nám tu ide krab po tomto. Tak musíme si sadnúť inde. Čo sa mi páčilo, tak na obed mali aj vegetariánsku verziu, takže mám tofu. Marcel má misu. A takýto vtáčik so mnou bol na záchode. Tam mi čvirikal. Keď sa len tak pozriem a zrazu je pri mne mušlička.
Bamboo Island. Kedysi tu vraj pri pláži bol bambusový les, ale potom prišla tsunami a už tu nie je. Takže nás zostal, ale bambus zmizol. Inak už mi celkom stačilo z dneška, ale asi to bude tým, že som unavená už. Ešte nás čaká jedna zastávka a potom ešte ideme domov. Papa, bambusový ostrov. Začalo riadne fúkať, takže nás bude natriasať. Presadli sme si, že nech mi není zle, ale dosť to tu, no, sme celý mokrí. Fakt, to počasie sa riadne zmenilo, no. Vyzerá to ako korytnačka, ten ostrov. Hore strašne fúka. Tu je lepšie v závetrí. Nachádzame sa na poslednej zastávke a už prší. Našťastie tá cesta nebola taká hrozná, ako som sa bála, a aj ten dážď je taký, že dá sa to prežiť, ale predsa len už nesvietí slnko a to je škoda. Ale stálo to aj tak za to. Inak odporúčam, že možno, že to tak není v celom Thajsku, ale možno, že je. Ak idete na nejaké takéto islandy, tak ak vám býva zle na mori, zoberte si niečo proti tomu, pretože tu nie sú vôbec žiadne lode, ktoré by nedrncali. My ideme takou väčšou ešte, ako keď sme išli na tú Railay Beach a je to veľmi cítiť strašne, takže ak vám býva zle, tak odporúčam si na to niečo zobrať, ale zároveň odporúčam vidieť tieto ostrovy, pretože sú prenádherné, krásne. Tak máme po dnešnom výlete. Išli sme ráno o 7 a teraz je 15:43 a ešte nás čaká cesta do hotela, ale inak to bolo veľmi dlhé. Teším sa na spánok a bolo to super. Naša posledná aktivita na krabi bol Muay Thai, čo je box typický pre Thajsko. Bolo to super, za hodinu som vypotila asi 5 litrov potu. Myslím si, že mi to celkom aj išlo. Bolo však dobre, že tento rok som už skúšala aj box, takže som mala od začiatku trochu lepší postoj a vedela som, že ruky mám mať za každú cenu pri hlave. Čo je ešte na Muay Thai špecifické, tak celý čas vám hrá hudba. Ale nie je to hudba, na akú sme zvyknutí v Európe, na to vás dopredu upozorňujem. Trochu vám pustím. Páčilo sa mi, že náš tréner nás veľmi veľa chválil a bol fakt milý, čo som od zápasiaceho človeka veľmi nečakala. Tak toto je úplný koniec krabi vlogov. Dúfam, že sa vám páčili obidve časti a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahoj!